Srdečne vás pozdravujem, ľudia mojo. Šumne tak východňarsky od šerca, jak len ja znam. A v posledným čašedze chodzím, furt sluchám, už nie humor. To už nie je humor. Jaký je to humor? A ja vás dneška presvedčím, že humoru je stále dosť. Len treba chodiť s otvorenými očami a ušami. A možno ja kúkam na to preto tak, že už môj otec bol humorista. On o tým síce neznal. A ľudia, on také otázky kladol, že my sme umierali šmichom. Utorí, Ander, co to je za žima toto? Otec, teraz je veľká žima. Teraz veľká žima? Ha! Da kedy boli také žimy, že v jari každá žena bola v inom stave. A v Rusku sú také žimy, že v rani v teplákoch chodza. Veru tak? A v Anglicku je taká hmla, že mesto semaforoch na križovatke stoja policajti a vykrikujú farby. A v Afrike sú také horúčaví, že kravy doja sušené mlíko. Dokonca som čul, že stromy behajú za psami, že by ho čúrali. Ander, a v Brazílii je tak mokro, že tam na prechádzku ľudia chodzá s rybami. Ľudia, on také vydumoval, ktorý Ander, jak hrali Košice fotbal? 0-0 ocet. Ó, tá škoda im bolo začínať. To snad nie je pravda, Anderku, co še robí s tým švetom. Tá sušet zomre, hasič, a zomre na zápal pľuc. To je pravda. Ja keď som mu z internátu napísal, otec, pošli mi penieži, lebo skončím na ulici, tam mi odpísal, dávaj pozor, že by sa nezražilo auto. Ľudia, ja som zmeškal autobus a otec zúteri, ty nie po mne. Ja keď zmeškal autobus, ja ho predbehnul a na ďalšej zastávky som ho čekal. O, to jak rýchlo si ucekal. Ha, da kedy mi voda v kolene zovrela, Ander. Ľudia, keď zomieral, tam mi dal jednu radu. Zapamätaj sebe, Anderku. Kto še spoci od polivky je zdravý. Kto od aspirinu je chorý. Kto od milovania je starý. A kto od roboty, ta je vúl. Ja takže ja toho aj príjmem. Minule vám šednem na lavičku na stanici a taký chlapec šedel pri mne a začal plakať. A ty co plačeš? Ja chcem z maslo chleba. No a co si brani? Sedíte na ňom. Minule, ľudze mojo, ja še tak prechádzam a jedna cetka vyšla od doktora a nadávala jak dziva. Nadávala. Kto to videl? Zubar chce 30 tisíc za nové zuby. Ha, Anderku, radšej budem požičovať zo čestri. Stojím na bráne a taká mladúčka išla, tak zývala. Ha, rekl zvíče, co si robila v noci? A ona na mne kukne, to dedo, čo vy už dávno nie. Ide. Zeše človek obrací, tam je humor. Ja minule prídem do obchodu a taká dáma tam chodzila. Je, pán Anderson, strašne rada, že vás vidím. Strašne rada. Viete, chcem niečo kúpiť manželovi. Chápete? Bude mať 50 a vy mi iste poradíte. Medzi nami je 20 rokov rozdiel. Ale milosť, pane reku, vy nevyzeráte na 70. Kde prídem do špitalu a tam jeden tak nervózne chodil hore, dolu, taký mladý muž. Ja kúkam na neho, tak no co, čakáme rodinku, viete, pán Anderson, nervózne, tak chápem. A naraz sestrička donese decko, ľudze mojo, čarné jak uhel, on na ňoho kúka
A to muselo dojsť k zámene. A ona utorí, áno, pred 9 mesiacmi. Čiže minule prídem do susedov a tak še oprem od zvere a utorím, no co susedi, co nového? A oni utorí, Ander, čerstvo na treté zvere, co še opraš. Čiže prídem na trh a tam jeden vykrikoval, dneska kúpte, zajtra to už bude zmena o 30%, dneska kúpte, zajtra bude zmena, to ste mali vidieť. To tie ľudze jak dzive kúpovali. A ja idem za ním, reku, chlope, a o jakých 30% jutre ide? No, o 30% bude lacnejšie. Idem po ulici a taký malý chlapec z dievčatka starha šaty. To co to je toto? Co to ty robíš? Ujo, my sa hráme. A na čo sa hráte? Na otecka a susedu. Ľudze, štretnem dievčatko s kočíkom a kúkam do kočíka. A babika je kde? Ja berem antikoncepciu, ujo. Ľudze, štretnem dzetka a utorím dzedu. Vy ste mali 8 za šatku, nie? Hej, Anderku, no a co ste dostali? Ander, znaš, keď som bol malý chlapec, dostal som na narodzeniny buben. A mal som strašnú radosť. Ale co ja, Hneška, budem robiť s 80 bubnami? Toto mi vyšlo. Ja mám takého malého vnúčika a takého vypchaného papagaja. A ten vnúčik mi utorí, detko, a to prečo je ten papagaj vypchaný? Na synu môj, ten papagaj s dedom zažil nádherné aj zlé chvíle. Dedo ho miloval a keď scipnul, aby ostal pri mne, tak som ho ľúbil, že som ho dal vypchať. A vnúčik utorí, aj my ťa ľúbime, detko. Minule vám prídem do holiča, sluchajte, chlopi, idem še holic a on mi ping-pongovú loptičku pchá do papuli. A vy ste ošalel. Viete, pán Ander, to je teraz taká móda. Toto líčko sa vám tak naduje, chápete? A dobre sa to holí, chápete? Dobre sa to holí. Vy ste ošalel. A keď tú loptičku zhltnem, co še stane? To čo by sa stalo? Tak ja každý donesiete ju o 3 dni. Že minule vám prídem do kostela a jeden še tam modlil. Pane Bože, toho roku si zobral mojho obľúbeného herca. Pane Bože, toho roku si zobral mojho obľúbeného hudobníka. Ja verím, Pane Bože, že ty znáš, ktorý je môj obľúbený politik. Že idem po Valale a vybehli tá kúri na cestu a jeden šaleňak išiel na motoru, prask a zobral to tie 3 kúry a deži, jak to uvidzel. 3 sliepky, zavolám policiu. Ale čo idete volať policiu? Tu máte 100 eur a bude to. Myslíte? Áno, no dobre. Šofér odišiel a ja tak z boka kúkam, ktorým deži. 100 eur za 3 kúry. To je vynikajúci obchod. Ale to je skvelý obchod, lebo to nie moje kúry. On vám prišiel do karčmy a utorí karčmarovi. Juri, skoro, jedno pivo, jeden rum, bum bum. Jedno pivo, jeden rum, bum bum. Jedno pivo, jeden rum, bum bum. Co tak rýchlo piješ? Ha! Keby si toto mal, čo ja tiež by si rýchlo pil. A čo máš? 1 euro. Kde se človek obrac? Minule prídem do lekárni a taký dzetko hutorí tej magistre. Prosím si, kyselinu acetyl salicylovú. Povedzte rovno aspirín, dedo. Ó, táto si nezapamätám. Kde ja s Eržu šedzím v reštaurácii a zavolám čašníka a hutorím, prosím vás, tu som so svojou paňou a máme výročie svadby, aké víno by ste mi doporučil? A on na mne kúka, ktorý pán Ander, to záleží, či chcete oslavovať, alebo na to zabudnúť.
prídem do mesny, ľudia, on mi predá kurče a jedna noha kratša. To co za invalida mi tu predávate? Pán Anderta, vy ho chcete zjesť alebo učiť tancovať? Idem vám večer a pod pouličnú lampu taký človek opitý leží a ja mal sumenie, prídem k nemu, môžem vám pomôcť? A on, áno, zhasnite. Ľudia, minule vám cestujem na koncert a prídem na stanicu, pýtam sebe lístok do Žiliny, dal som jej 50 eur. Ona hovorí, pán Ander, nemám vám vydať, dám vám až do Olomouca. Že šednem do vlaku a taký chlopík šednul ku mne a tak na mne kúka, vy ste Anders Košičák. Reku, hej, ó, tá dneška tu bude sranda, bude sranda. A vy zecestujete do Humeného, tá bude sranda, bo ja opačne rečem. Po Praze vystupovala taká babka, mala takú veľkú tašku a taký češký kufer, ja stará škola, zobral, nešem to ku dverom a ju tarhalo, ju furt tarhalo. Ona furt chcela vystúpiť. A hovorím, teta, musíte počkať, kým bude stáť. A ona na mne kúkla, táto by som vše načekala. Ľudia, vrácim vše do kúpe a tam taká mladučka vám šedzela, nožka prešmarená cez nožku, cigaretka v pusinke. A ja na ňu kúkam, slečna alebo mladá pani, zaperši, tuše nefajči, a za druhé, mladá dáma, ktorá fajčí, môže mať debilné deti. A ona na mne kúkla, ó, tá vaša mamička musela byť tuha fajčiarka. Ide. Isté mi dáce za pravdu, že teraz toto spoje porušili pánové Ševoža na Luxušova, vy Ševožce, jak chcete. Ja po druhým čase idem autobusom, natriskaný autobus, ja še ledvo upchal, taký sopľak tam šedzel a tak kukne na mne, dedo, radi by ste si sadli však, reku, hej, ale dze. A na to taká mladučka, še vtrepala nuka cenka, ľudze moja, klinec, ale make-up, dámy, ja uznám, že moderná žena musí byť dneška upravená. Ale to tam mala taký make-up, jaké by ste skelňu našmarali na scénu. A ten šofér bol taký dobrosrdečný, on sám pre sebe to povedzel, ale to bolo čus na celý autobus. Ha! Farba patrí na scénu, nie na tvar. A on autorí, a somar do chlieva nezavolám. Ide. Na to, že autobus pohnul a jedna kričí, stiahnite to okno, lebo sa tu zadusíme. No tak sme stali okno. Za chvíľu druhá, vyťahnite to okno, lebo tu zamrznem. A my vyťahli okno. Stiahnite to okno, lebo sa tu zadusíme. Reku, ľudze dobré, urobíme tak. Sahneme to okno, že by tam tá zamrzla, potom vycahneme, naj to tá še zaduší a bude pokoj tu. Minule som robil koncert v Prahe a o mne je známe, že ja še bojím lítať. No še znám medzi kolegami. Ľudia, ja strachu už chodil po košickým letisku. 2 hodiny lítadlo meškalo. Ja nervózny. Naraz sme vyleteli. A ja utorím letuške, prosím vás. To čom sme tu 2 hodiny meškame? No čom? Viete, pán Ander, pilotovi sa nepoznával zvuk lietadla. No a kým sme prehovorili druhého? Ja také bolenie brucha ulapil. Ledvo sme doleteli do Prahy. Ja z lietadla rovno do zachodu. Otvorám dvere a narašťujem. Ako sa máš? A toto je technika. Dobre,
Dobre. Šidám na misu. Čo ideš robiť? A co by som tu robil? A spoza prepašky ešte ozvalo, zatelefonujem ti druhýkrát, niekto mi do toho kecá. Na to, ľudze mojo, do vedľajšej kabinky jeden vliecel, naraz čujem čľup, žbunk, a ja hovorím, ale vám zavidím. A on hovorí, nemáte čo, to čľup bolo do gati a to žbunk bol mobil. Ľudze, víkend ja ponáhľal, idem autom po Košicoch a naraz me haltuje policia. Mestko me haltuje, jak divá, kúka na mne, no, pán vodič, tak to bude za 60 eur. Ježišmária, to ste vy, pán Ander. O, tak my Košičania vás milujeme, nepokazíme vám víkend, na pokutový listok vám dáme dátum zo stredy. Ľudze, vyrážim a naraz jeden človek mi podliecel pod kolesa, no zastal som od neho na 10 cm, tak som šetresol a on, vy somár, vy kvoň, ja mám 9 detí, neviete dávať pozor. A ja na ňo kúkam, a vy, čo máte 9 detí, mne hovoríte, že kto má dávať pozor. Si pomyslel. Že ja nejdem domov spať. Moj frajerka mi praví, máš je prenocovať. A ja čakám pod oknom a ona mi otvára. Počujem, aký hlas jej dohovára. Lebo že som chudobný, aby ma nechcela. Keď bude se mnou žiť, bude bieda celá. Ona jej nahovára, hej do satiny píša. Svoje ďoky nemohla rozkázať. Popredku som sa bral, aby mi cigán hral. Aby moju milú, môj kamarát verný, neprebral, neprebral. Teba do rána, môj kamarát verný, ponesú na mare. Na mare dreven je z dubovýho dreva. A mne drabí vetru, už ma vešať budú, bolo mi to treba. Pre jednu frajerku, tú hrňovskú dievku, sme sa nepopíli. Pre jednu frajerku, tú hrňovskú dievku, sme sa nepopíli. A to, co sa prestali kľapkať? No, veľa raz mi ľudze povedza, pán Ander, vy stále ohovárate tú svoju eržu. Jak je to vlastne ohováram? To treba vidieť na vlastné oči.
I keď pravda je taká, ľudze mojom, my keď sme še brali, tedy me navštívilo šťastie. Prišlo še rozlučiť. Stali sme pred oltárom a pán farár mi hovorí: Anderku, nebudem si trímať kázanie, lebo keď skúkam na Eržu, budeš mať z toho dosť. A mal pravdu, ľudze moj. Ľudze, tej tak chodzí papuľa, keby naša armáda mala také kulomety, tak sme neporaziteľní. A kamaráci mi povedeli: Ander, ty še musíš zopreť. Ty nemôžeš buď pod papuču. Vycer na ňu zuby. Ľudze, ja na ňu vycer zuby a odtedy nosím protézu. Že tá furt skáče do mne, to ste nevideli. Furt še zo mnú vadzi. Minulé minútory, Ander, rozhodla som še, že všetké poplatky bude platiť z banka. Výborne, ona má väčšie peniaze, jak ja. Že minule vám prizemku som še zabavil s kamarátmi taký, jak še hútory zlá peny. A ona do mne skakala, zašipil, zašipil. To sa myslíš, nebudeš piť, nebudeš piť. Nekrič. Už to je trež, že se vidím dvojmorek. Vidíte, ona sebe hatky zapisuje. Ona má notes a tam zapisuje našo hatky. Minule kúkam, už 3 mesiace do predku má napísané. Minule mi hovorí: Anderko, budem mať narodzeniny, kúpiš mi také daco, co za 7 sekúnd skočí z 0 na 100. Ľudia, také daco kúpil, co za 3 sekundy skočilo z 0 na 130. Osobnú váhu. Minule me dožrala, hovorím: Eržo, ber kabat na sebe, idem do krčmy. A idem s tebou. Nie, ale vypnem kurenie. Ľudze, ja prídem, ona v plavkoch chodila po byte a Rebo, to co robíš? Trenujem kung fu a karate. A to si na co? Keby me potme, dejaký chlap prepadnul. Eržo, taká tma v živote nebude. Prišla plesová sezóna a ja už z toho mal strach. Ľudia len tak chodila: Popaď, Anderku, jaké som sebe kúpila lodičky, vidíš? Za 150 euro u Baťu. Za to tej peniežiši kajak mohla kúpiť. Išli sme na maškárny ples, ľudze mojo. Ona všetko obhorila, fúl len toho ohovorila, tam toho ohovorila. Eržo, pamätáš, minulého roku bol maškárny ples? A vyhrala si peršiu cenu, ani si masku nemala. Bolel me zub. Bolel ce zub. Však som ce ukľudňoval, keľo še dalo. Vládal si malo me ukľudňovať. Prizeme ľudze na ples a tam jedna bola obliečená taká postaršia pani, červený sveter, bílá čapka, želené štrimple, žolta sukňa, kývala z kabelku. A Erža hovorí: To tá je za co oblečená? Za šľapku na dôchodku, Erža. A taká mladučka prišla k baru, vystrih mala taký, že jej zadok bolo vidno. A to tá za co oblečená? Za budúcnosť, Erža. Kde tancujem z peršu, a hovorím: Pani, co by som vám musel dať, že by som vás mohol poboskať? A ona hovorí: Narkózu. Tancujem z druhu, ku pani, ja pre vás nebudem spať. Choďte za mojim manželom, potrebuje nočného stražníka. Tancujem s takú mladučku, reku slečna,
ja pri vás horím. No, staré drevo sa skoro chytí. Tancujem z dalšu a ona, pan Ander, moje srdce je zadané, reku, moja láska, nešáháš tak vysoko. Jedne dokonca utorím, dajte mi číslo telefónu. Som v zozname, ale meno, aj to je v zozname. Na zlo sceny šednem gu Erže a utorím, popať, Eržo, popať. Každý idiot má krásnu ženu. A ona še na mňa otočí, ty lichotník. Ľudze, a urážame, ona me tak uráža, my lehneme do posteli, ona z ruku po mne šmatra a naraz utorí, teraz mi prišlo na rozum, že nám scipnul kanári. Ty si ošalela. Ander, ty si jak Don Juan. Don Juan dávno zomrel, no však. Mám svoje roky, Eržo. Ha! Chaplin v 70-ke splodil dieťa, ale nie s tobou, Eržo. Ona začala plakať. Ja keď som še vydávala, čekala som princa na koni, prišiel len kuň. Za takých chlapov, jak ty, by mali dávať šrotovné. Ľudia, na poražeň. Ja na druhý deň, na druhý deň, ľudze mojo, prídem na obed domu a mrkva na stole. A ty mne marcheu dávaš. Ta ja som zajac? No, popaď, jak zajacom stoja uši. Ľudze, to dá co strašné, ja vám poviem. Dal som jej robiť fotky na pas, prídem do fotografa, reku, to te fotky še udali, joj, pán Ander, jak práve, až vás ľutujem. Prídem domu, na stole listok, som v zoologickej záhrade, príď za mnou, no pravda. Vycáhnul som fľašočku sebe z chladničky, popijam pivko, naraz priletela, ty si nečítal listok, že som v zoologickej záhrade? Čítal. A prečo si neprišiel? Lebo si nenapísala, v ktorej kletke budeš. Ja jej chcem aj polichotiť. My sme prišli na takú výstavu obrazov a tam bola taká nahá žena, taký krásny akt tam bol. A utorím, Eržo, to tá vyzerá jak ty. A ona, no, ani ja nemám čo obliec. Minule jej utorím, Eržo, daj mi čisté trenírky. Tam sú na radiátore, nechali ich tu udržbar. Poslala me kúpiť mesovú konzervu, ja to tu najlepšiu vybral. Ona išla jesť, puj, puj, to čo za konzerva, puj, čo za konzerva. Však na nej je napísané, pre vášho miláčika. Ľudze. A na staré roky, ľudze mojo, ju chycil sex. Nenáročná jak fras. Ona by chcela každý rok. Ľudze. Šedíme pred televízorom a dávali to tu eutanáziu. A ja tak kúkam, ktorým Eržo, keď uvidíš, že aj ja som už pod prístrojmi a na tekutej strave, tak me vypneš. A ona skočila, zobrala mi pivo a vypla televízor. Pekno je to Brezno. Najkrajšia je Bystrica, Bystrica, najkrajšia, Bravo, Bystrica. Hej,
je to teraz. Vypadol mi z vrkoča jeden vlas. Rozkvetaj sa, vrkoč premilený, už ja skladám svoj Vianoc zelený. Ten môj Vianok jak zelená práva, keby to bolo pošledzenie alebo koncert s Anderom z Košíc, keby sme sebe nespomenuli na mojho kamaráta Piťa. Kuniaký bol, taký aj ostal, ale človek s veľkým šercom, ja ho birujem, toho chlopa. My sme chodili spolu aj do školy, to je známe, a učiteľka hovorí, Pišta, vymenuj mi prírodné živly. Piťo stáli a kuň. Ja mu kričím, oheň, oheň, zem, zem, vzduch, vzduch. Andera počujem, ale aj ty dačo povedeš, to Pišta. No, s čím sa umývame? A Píťa utorí, mydlo. Učiteľka prišla na slovenčinu a utorí, tak detičky, dneska budem skúšať Hviezdoslava a Boženu Nemcovú. A Píťa, taký s nami do triedy ani nechodzá. Učiteľka hútorí, ja sa kúpem, ty sa kúpeš, my sa kúpeme. Aký je to čas, Pišta? Sobota. U mňa všetko mal odpoveď. Písali sme diktát a učiteľka tak sponad pleca mu kúka, Pišta, pre Boha. Milujem s Mekým. A Piťo na ňu kúknul, táto, to by som rád videl. Raz učiteľka hútorí, detičky, zajtra príde inšpektor, tak musíte sa dobre pripraviť. A Piťo hútorí, a ktorý? Derek či Kolombo? My sme prišli na hudobnú, a učiteľka Irenka, keď hrá jeden, to je čo? To je solo. Výborne. Števko, keď hrajú dvaja, to je čo? To je duo. No, a ty Pišta, keď hrajú traja, to je čo? Maria. Mali sme náboženstvo a on príde k panu farárovi a hovorí, pán farár, to taký čert koľko váži? Čo? Taký čert. To koľko váži? To kde si zobral? Tá v noci som počul, jak mamička kričí, si ťažký ako čert. Končilo náboženstvo
A pán farár hovorí, tak detičky, kto chce ísť do nebička, nech dvihne ruku. My sme všetci zdvihli ruky a Piťo ne. Píš to. Ty nechceš ísť do neba? Nie, ja nemám rád hromadné zajazdy. A taký ostal aj dneška. Ja prídem do nich, ľudze mojo, a on psovi dáva čarnú kávu. Ty si už celkom ošalil. Ander, to je dneska. Nemôže mu dať zalívanú, bo má vysoký tlak, zna? Minule mi utorí, Ander, mne je furt žima na nohy. Ja neznám, čím to je, ale mne je furt žima na nohy. Pišta, za perši, už máme svoje roky. A za druhé, našo dzedové nošili to tie ceple papuče s takýma prackami. Pamätáte, da ktorý na to, nie? Také sebe kúp. Na druhý deň me štretne, tá ty koňu, ty si mi porazil, však to trha periny. Ja vám vyšvetlím, jak on rozmýšľa. Sluchajte dobre. On išol s dôchodcami na zájazd do Florencii a poslal mi fotku. Ander, som odfotený pri slávnej soche Davida. Ja som druhý zľava. Lebo on chodil po Košicoch a zháňal 2 kilový chleba. Máte 2 kilový chleba? My štabáči máme 80 dekový kilový, ale 2 kilový nemáme. 2 kilový. Máte 2 kilový chleba? Nemáme. Máme 80 dekový kilový, 2 kilový nemáme. 2 kilový chleba chcem. 2 týždne zháňal 2 kilový chleba. O 2 týždne jeden obchodník kričí, pišta báči, poďte, mám 2 kilový chleba. Áno, tak dajte polovicu. On žene poslal na mobil SMS-ku, že doma zabudla mobil. My šedíme v karčme pri pive a na stole zazvonil mobil. Piťo zvihne. No, 200 euro. No tak to pravda, to. Nevidela si 200 euro? Tisíc? No a co, ta 1000 euro, co? Tak kúp, no, ta co? Tak kúp obidvom po 1000 euro, ta co tam? Zložil mobil, chlapi, to či ten mobil toto? Dobre. Ja luščím križovku a hovorím, pišta, co to už do tej križovky dajú za somariny? Vynikajúca svokra na 4. To co môže byť? A Piťo hovorí, urna Ander. Kde on išiel autobusom, natriskaný autobus, jak som už spomínal, spoje po nich nechané, všetko nabité. A on šedzel vpredu a naraz kričí, nie je to nejaký lekár, nie je to nejaký lekár. Zo zadu šetepal chlapík, otrhlo mu rukav, ľudze kravata, prišiel spocený, ja som lekár, čo treba? Povedzte mi chorobu na 3. Cestoval vo vlaku a tam šedzeli dve dámy a luštili križovku v časopise Život. Aj Piťo mal časopis Život. Tak luštila aj on. A naraz jedna dáma druhej autority, prosím ťa, časť ženského tela na 4 začína na P. To čo môže byť? Pata. A Piťo, pú, nemáte gumu. Ja ho vychovávam. To darmo. Minule utorím pišta, v divadle je premiéra, ideme pozbudziť kolegov, chod skúpiť listky. Piťo prišiel do divadla a jeden tam kúpoval listky a utorí Romeo a Julia dvakrát a Piťo utorí Ander a Piťo tiež dvakrát. To taký kuň, on keď še sahoval, tá zobral aj číslo domu, že by nemusel meniť adresu. To ste videli.
Raz mi hovorí, Ander, to je dačo strašné. Som chodil po leše, hladný, smedný. No a to ešte ani vody nemal. Ó, kto taký čas rozmýšľa na umývanie, Ander? My sme išli zo zahraničia a colník šepýta, káva, alkohol, cigarety a piť odrý. Ďakujem, mám plný kufér. Minule, že mi chváli Ander, takú kočku som zbalil, išli sme do baru a minuli sme 50 euro. A píš, z kočku minus 50 euro, to nie tak veľa. O, tá vec je nemala, Ander. V Košicoch na rohu stoja toto, co s týma kabelkami krúca, znáce. A Piťo prišiel k jednej a utorí, slečná, berete aj strávne listky. My sme išli vo vlaku a tam také mladé dzivčata mali také huňaté svetre a on na jednu kúka, utorí, to z čoho máte ten sveter? Z velblouda. Aha, hej, však vidím dva hrby, pravda. Ten kuň mi povie, Ander, zavoláš mi do roboty, dobre? A keď zvihne môj šéf, tá zložíš. Ty si už celkom ošalil. A ja jak znám, že zvihnul tvoj šéf? Noši okuláre, Ander. Ja mu utorím, Piťu, donieš dva piva, na co sme robili, a on donesol bedničku. Však som si pozrel dva piva. Ander, musíš rozmýšľať dopredu. To se chlopa, on príde do karčmy, a mal taký čbánik a utorí kačmarovi, daj mi do toho 3 dvanácky. Nevojdu, pišta bači, tá daj 3 dešatky, no. Uze, on keď sebe vypije, to takého koň ste nevideli. Ja mu utorím, pišta, to ty musíš telo piť, utorí, Ander, nedáš je nič robiť. Ošlepneš, ja už videl všetko, Ander. On prepil dôchodok, ešte sebe aj privyrába, aj to prepil, žena mu nenavarila. Ja prídem ľudze nedzeľu na obed do nich a on obeduje čaj. Ha, až si dopadnú. Čaj obeduješ, Ander, rezne už mi nechuťa. Ja už rezne nechcem, Ander, no a včera si keľo zjedol, 3 šálky, Ander. On je toho názoru, že radšej v karčme umre s pohárikom v ruke, jak v dome dôchodcov bude spomínať na pracovné úspechy. A druhé jeho porekadlo je také, že radšej od krásnej ženy dostane AIDS, jak od hlupého šéfa infarkt. Ľudia, on išiel vo vlaku a tam šedzeli Taliani a jedli takú hrubú salamu, to tú mortadellu. A Piťo tak lačne kúkal po nich. A ten Talian utorí, poznáte to? Nie. Tak mu narezal. Piťo še dobre napraskal. Zobral z vrchu tašku. Vybral šlivovicu. A utorí Talianom, a vy to poznáte? Pravda. No, aspoň vás nemusím ponúknuť. On išiel autom po Košicoch, ľudze mojo, a taká mladá policajtka ho zastavila a hovorí, tak, pán vodič, to bude za 30 eur. A Piťo hovorí, výborne, nastúpte. Ľudze, on je rybar. A co ten kuň vydúma? Hovorí, Ander, na Liptovskej mare tak ryby berú, že keď dávaš červíka na háčik, tam musíš sa skryť za strom, lebo si z ruky zožerú. Ja tomu koňovi uveril. Ľudia, prišli sme tam. 3 dni sme mokli, marzli, jednu takú rybku sme ulapili. Autorím pišta, to tá rybka nastala 100 euro. A šťastie, že sme chytili len jednu. Ľudia, to rozum zastala. A on še zo svoju ženu furt hada. Oni še furt hadajú. On má takú malú cenku ženu.
Ľudia, taká malá cenka, keby sa jej dali dvojeurovku na hlavu, vyžiť aj klinec, ja vám poviem. A oni išli autom a naraz prašata prebehli cez cestu. A ona hovorí, tvoja rodina, tvoja rodina. A Piťo hovorí, hej, svokrovci. A on tiež má švekru, tak jak ja, ale ľudia zo švekru, jak še oni ty znajú vaziť, švekra mu povedala, pišta, ja keď zomrem, dáš mi na pohrebe zahrať. A on hovorí, áno, mama, dám, a odšmetanú. Prečo by sme sa netešili? A dáš me spaliť a tu me rozsypeš po dvore. A Piťo hovorí, tak toto nie, príde vietor a ste v kuchyni. Píde. My stali sme na dvore, a jeho švekra išla po dvore a Piťo tak na ňu kúká, ktorý popaď ander. Stala by za hriech, co? Ty si ošalil. Bože prikázanie. Nezosmilniš. Ander, ja myšlím na to, nezabiješ. Ona mala narodeniny a Piťo utorí, tá co jej mám kúpiť, tá co starej pane môžeš kúpiť? Kúp jej dať co na tvár. A on jej kúpil košár na psa. Ľudze, ona keď zomrela, tak jej dal hasičak do trúhly, bo to keď skončí v pekle. A na pohrebe še modlil, pane Bože, zober ju s takú radosťu, z jakú ja ju pošilám. Ľudze, ja mu utorím pišta, jutre ideme do Poľska, o 5 ráno bude stať pri auce. Dobre, onde, dobre. Ľudze, o 5 ráno prídem, on tam stojí z lopatu. A toto cina co? A ty si povedzel, ideme do Zakopaného. Ľudze, ja utorím pišta, tá ty si už kuň, tá ty dáš inzerát, predám staršiu motorku do okna. Ander, bežne še dávajú inzeráty do okna, ale ty bývaš na 11. poschodiu, ty. Minule mi hovorí, Ander, predstav sebe, ja taký čestný človek a ja furt placím pokutu v električke, v autobuse, bo zabudnem štiknúť listok. Ale toho mešaca som sebe dal pozor. Kúpil som lístky na celý mešac a hneď som ich naštikal. Ľudze, u nás v Košicoch je karčma tak z kopca. Dobre, še tam ide, horší še už ide z tej karčmy, takedy še vám podarí až ráno víc. A Piťo tam od rána chodí. Minule som tiež mu povedal, od rána už ideš vypiť pol deci. Ander, nebudem na to myšlieť celý deň. Ľudze, vošol do tej karčmy a po obede išol z karčmy už zrichtovaný. A z kopca išla na bicyklu mniška. Vítor fúkal, ten pláš rozsáhnutý, chudé reagujzela toho Piťa. Piťo išiel doľava, ona doprava, Piťo doprava, ona doľava. Dva raz, tri raz vybrala, štvartý raz ňu buchlo do priekopy a Piťo utorí, dojazdil si Batmané. Ľudze, to je dáco strašné. Zeše s chlopom obracím. On išiel zo ženu na svadbu a má takého malého trojročného vnúčika. A išli z tej svadby a zastavila ich polícia. Tak, pán vodič, budete fúkať. A čo ja mám čo fúkať? Tá ja nepijem, tá na čo budem fúkať? No keď nepijete, aký je to problém? Ľudze, jak Piťo fúknul, tráva je malo želená. Tak vy nepijete. Máte pokazený prístroj. My máme pokazený prístroj. Áno, dajte fúkať mojej manželke. Dali fúkať manželke, zelená, no, pokazený prístroj. Aj vaša manželka mohla vypiť. Aj moja manželka mohla vypiť. Tak dajte fúkať tomu trojročnomu decku. Dali fúkať, zelená. No, pokazený prístroj. Asi máte pravdu, pán vodič. No, pokračujte v ceste.
Piťo vyražil a utorí žene. No vidíš, jak si brechala, keď som dal chlapcovi 2,5 deci. Zeše s chlopom obracice. A Česi utoria jednu krásnu vetu, že náhoda je blbec a presne je to s Piťom. My sme išli vo vlaku a tam pri okne šedel taký pán a Piťo na ňo tak kúcha, utorí Ander. Toto je kráľ Štefan. Co? Toto je kráľ Štefan. Ty si oštalel. Kráľ Štefan zomrel pred 1000 rokmi. A na to, ľudze mojo, otvoria še zvere na kúpe, vojde jeden chlop, kúkne na toho pána, ahoj Štefán, nevidel som ťa 1000 rokov. A Piťo utorí, tak kto ošalil z nás? Budem ja gazovať, pore a radím koťa. Budem ja gazovať, pore a radím koťa. Hej, projdem sa ja, určiť gazom, budem si omše kázať. Hej, vyučím sa ja gňazom, za mladýho farára. Za jak ňazom, za mladýho padána. Hej, budem si ja zpovedať, hrnie ďovky z kotána. Hej, budem ich ja zpovedať, rozrešenia im dávať. Hej, budem ich ja zpovedať, rozrešenia im dávať. Budem popíjať. Oj, hrdieňovky z kotára, sedia pred mé lavíci. Hrdieňovky z kotára, sedia pred mé lavíci. Oj, beda tomu šuhajovi, čo vezmu do reči.
Milujem svoje postavičky, ale za tých vyše 45 rokov, co behám po javiskách, milujem kolonku, milujem zážitky zo života. Sú nádherné, krásne. Ja nemusím nič vymýšľať, všetko vymýšľať je vy, alebo život. Ja tomu dávam len omáčky. Nikdy nezabudnem, jak taká mladučka išla na bal, takže kechlila a babka tak spokojne na ňu kúkala. Čau, babi! Neznám, kedy prídem. Haňko, čekaj. Však si nohavičky nezobrala. Ale bábka, a vy keď jete na koncert, berete vás tu do uši. A z dvora taký malý chlapec kričí. Stará mama, môžem dneska s tebou spať? Nie, už si veľký. A sused môže. Viete, Hneška už podnikatele bohatí neznajú, co chovať. My sme chovali holúbky, zajačíky, pravda. Dachto mal kozičku, dachto mačičku. Oni dneska chovajú tigre, levy. A jeden choval slona. A neznáš ho zbaviť. Utorí druhomu podnikateľovi, nekúpi slona. Ty máš nádherný park, ten slon by še tam vynímal. Kúpil by som za keľo, 200 tisíc. No táto neveľo. Ale taký slon veľo zožere, nie? Slon, košik, trávy, nič vec. Ale veľa hnoja za ním. Za slonom, dva lopatky na týzde. Ľudia mu ho predal. O mešače štretnú, tá tyši mi poradil. Však to senný voz zožere. 30 furíky hnoja za ním mesačne. O, keď budeš o ním tak rozprávať, už ho nepredáš. Že humor vzniká krásne zo života, tu je typický príklad, tak jedna manželka direktora telefonuje do roboty. Haló, manžel je tam? Nie, manžel tu nie je. Vy ste jeho sekretárka? Nie, upratovačka. A sekretárka neviete, kde je? Neviem. Ani manžel? Ani, ale nebudú ďaleko, lebo majú šaty prehodené cez stoličky. A musel som še zašmiať, jak jeden behal kolo jazera. Manželka sa topí, zachráňte manželku, kto zachráni manželku, dám mu 1000 eur. Jeden mladý, že tam šmaril, hrával rukami, vytáhnul vonka a ten kúka, to je svokra. A zachránca ho, ktorý, čo som dlžný. Človek časom starne, ale ja furt utorím, že aj medzi seniormi je nádherný humor. Treba žiť naplno. Moja babka Nebožka, pamätám jak Hneška, zomierala na 15 rokov. 96 rokov še dožila. 15 rokov bola truhla na povale. A furt zomierala, a furt Anderku, zavolaj mi farára. Ja je zavolal doktora. Doktor ju vyšetril, autor je pan Ander, babka prechladla, o týždeň bude na nohách, buďte kľudní. Odišol a babka utorí, kto to bol Anderku? Kto? Kto to bol? Doktor, babka. Hej, tá dobre, lebo na farára si veľa dovoľoval. A nezabudnem, ľudia moje, jak starka ležela na posteli a hovorí, starky, ja už asi končím. Idz do komory, tam sú dve krabice. Donieš, ja si vyšvetlím veci. Donesol dve krabice, otvorí peršu a tam boli 3 vajíčka. To je co? To, keď som se podviedla, tá som tam dala vajíčko. Otvoril druhú krabicu, 0,5 dolárov. A toto čo? To, co som predala vajíčka. A že treba še šmiať, jak še utoríš merci do očí, to dzetko s babku leželi na posteli
a dachto zvonil. A babka hovorí, ole, starky, kukni, kto to zvoní. Starky prišiel ku dverom, cez to okienko kúka, to bude dachto z Baumaxu, bo vidím kosu. Zážitky sú nádherné. Jedna dáma chcela papagaja, co rozpráva. A ten predávač jej hovorí, prosím vás, pekne milosť pani, papagaj, čo rozpráva, taký je raz za 50 rokov. Ono sú papagajíky, ktorí dokážu povedať dve, tri slova súvisle, možno vetu. Ale taký, čo rozpráva, to nemáme vždy. Máme síce jedného, ale nemôžem vám ho predať. Prečo? On bol 17 rokov vo vykričanom dome. Vy si viete predstaviť ten jeho slovník? Čo vy s tým spravíte doma? Ja ho prevychovám, ja ho prevychovám. No dotedy do ňoho hučela, až jej ho predal. Ona papagaja donesla domu, položila ho na skriňu. Papagaj kúka. Pekné zariadenie, pekné. Pekné zariadenie. Prišli jej dcery. Á, nové kočky máme, ťa. Nové kočky máme, aha. Prišla babka. Ó, tá sa nepredá. Tá sa nepredá. Na to prišiel manžel. Serus feri. A že aj dnešná mládež už je inakšia, jak sme boli my. No, učiteľka v škole, takej piatej triede, našla u jednoho porno časopis. Červenela, jak listovala. Ježiš, no ja by som rada videla tvojich rodičov. A chlapec utorí, otvorte stranu 13. Zážitky sú krásne. To jedna prišla k doktorovi a hovorí, pán doktor, ja mám vynikajúceho manžela, manžela s veľkým srdcom, ale keď si vypije, ja mu dohováram, aby nepil, a on ma vyplieska, on ma tak vyplieska, to je hrozné, inak dobrák. Ja mu hovorím, Lacko, na čo piješ, prask mi jednu, druhú, no ja neviem, čo mám robiť. Ja vám poradím, keď manžel ma vypite, kloktajte hrdlo čajom. To pomôže? Pravda. Ľudia, o mešac prišla, pán doktor, úžasne ste mi poradili, no úžasne, manžel si to si vypije, ale ja si kloktam hrdielko, ja si ho nevšímam. A doktor, ktorý ja som vedel, stačí držať hubu. Ľudia, že dzeci sú úžasné. No príde telefón a taký malý chlapec dvihne. Prosím, je otec doma? A kto volá? Jeho šéf. Ktorý? Ten chudý papagaj či ten tlustý somár? To, minule jeden prišiel nad ránom a žena zobrala válok a tresk, tresk. Keď šéf prebáč na posteli, prebáč, ocko. Ja zabudla, že si mal nočnú šichtu. Že život je vážne nádherný. Totiž tak jeden jednej kurizoval a hovorí, poďte ku mne, ukážem vám, aký mám krásny nábytok. A on hovorí, nejdem. Chlapca mám, čo som chcela vidieť, známky a dievčatko, čo motýľov. Že ja tiež jednu odprevádzal, priznám, že je merža čula, tam je zabije. A odprevádzal som ju z plesu a ona hovorí, viete, pán Ander, som tak rada, že vy ma práve odprevádzate, lebo minule ma jeden odprevádzal, taký sa mi nevidel a som si povedala, čo ak ma bude chcieť poboskať? Čo ja spravím? A ja sebe myslím, keby si znala, co ja chcem, tá zomreš. Čas beží jak šalený, jak šehutoria môj otec. Keď zomieral, mi dal jednu radu, tu som povedzel v úvodze, ale on mi dal ešte jednu. Utorí, Anderku, keď staneš ráno pilný jak včielka a celý deň budeš dredz jak kuň a večer budeš lihac unavený jak pes, tak chod k zverolekarovi.
Že ja som strašne rád, že sme še tak zišli, lebo ja furt utorím, kolektív je kolektív a dobro furt vyhra na tom. Ja to dávam na príklad, že bol jeden dobrý chlapec a jeden zlý chlapec. A z balkona pľúvali na ľudí. Ten zlý opľul troch. Ten dobrý ošem. Dobro zaž vyhralo nad zlom. Jaj Bože môj, čo mám robiť? Či sa ženiť, či len taký kusku nechce, peknú mi nedajú, nech si s ňou len koky vymetajú. Maličku si nech si vziati, aj s tom je ťažko žiť, tá malička tam je po bradu, mal by som s ňou veľkú parádu. Vysokú si nechcem zjači, aj s tom je ťažko žiť. Tá vysoká, tá má dlhé nohy, bolí z nej nastavenia rohy. Tá vysoká, tá má dlhé nohy, bolí z nej nastavenia rohy. Publiku, a bezosporu Hneška ste aj vy taký, zvyknem dávať bonus. A bonus dám aj vám, co ste sebe toto DVDčko kúpili. Čas beží jak šalený.
Ander už beha po javiskách vyše 45 roky, nože to ani tak nezdá. A raz ja chlap som še spýtal jedného dzetka, dzedu, jak je to v tej starobe? A on ktorý znal Žanderku, keď dožiješ 60, okamžite stracíš dva veci. Pamäť, už nepamätám, co to povedal. Ja hovorím, že každý vek je krásny. Ja strašne veľa cestujem, môj život je vlastne na kolesách, raz som dolu, raz vo vzduchu. A minule som išiel vlakom do Olomovca a vlak tak hlúpo zastal. Tie schodíky boli dajak mocno vysoko a taká dáma v úzkej sukničke chcela nastúpiť, sahla zips, za tú nožku neznala, sahla zips a ja ju ulapil za zadočok, šmaril do vagona a ona še otočí. My sa tak nepoznáme, aby ste ma chytali za zadok. Ani vy ma tak nepoznáte, aby ste mi stiahovali zips na nohavico. A ja rád poradzím ľuďom. Tak, jak mne, takedy umelci radzili a ja še hneška tým mladým snažím poradziť. A dávam to napríklad, ľudze, jak taký dzetko šedzel medzi vnúčatmi, autori znáce zeci mojo, raz som v Afrike predával golfovo čapice. To išlo strašne na odbyt. To bol vynikajúci obchod, ale bola horúčava. A ja taký unavený šednul pod palmu, zdriemnul som, še zobudzím, ani jedna čapica. Kúkam po stromoch, každá opica na hlave mala čapice. Co ja teraz spravím? Ale prišlo mi na rozum, že opica opakuje po človeku, tak som spuštil pa-pa-pa, pa-pa-pa a opice pa-pa-pa, pa-pa-pa. Zobral som čapku, šmaril na žem, všetké opice šmarili čapky, ja pozbíral a úžasný obchod som spravil. Prešlo veľa rokov, a išol vnúčik predávať toté čapky do Afriky a presne to isté šemu stalo, co dzedovi. Tak urobil. Pa-pa-pa, pa-pa-pa. A opice pa-pa-pa, pa-pa-pa. Zobral čapku, šmaril na žem. Ani jedna opica nešmarila. Len taký malý opičak zešol dolu a hutorí. A ty, čo myslíš, že my sme nemali deda? A utorím, ľudia mojo, že každý vek je nádherný. To dzetko mal 105 roky a taký čas plno novinárov a čo ste jedli, dietko, ako bolo, no dotedy ešte nikto nestaral, pravda. A dedo na nich chúka, no ako som dožil tých 105 rokov, taká otázka, no ako. Zahodil som cigarety, alkohol, aj baby. A kedy, dedo? Ó, už to bude rok. A tyž tak jedna babka prišla k doktorovi, doktor ju vyšetril, kúka, babka znervoznela. Co, pán doktor, babička, a sa vám to bojím povedať. Vy ste v inom stave. Čo? Vy ste opity, či co? V mojom veku ja môžem byť v inom stave. Som 40 rokov lekárom, babka. Príroda robí zázraky. Vy ste v inom stave. Baba vylecela od doktora, zobrala mobil a volá dedovi. Ty koňu, ty somár, ty darebák, ty si me donesol do iného stavu. A dedo hutorí, a to ktorá volá? Ľudia mojo, humor je nádherný. Roky ucekajú, divák starne zo mnu, ale poviem vám jednu vec, že ja to dávam napríklad, jak ten život uceká, napríklad ze chlapov. To chlapci skončili vysokú školu a še dohodli, že každých 16 roky še budú stretávať. Štretli še po 16 rokoch, tak kde ideme? Do Zlatého Orla. Tam sú krásne čašničky. Tam ideme.
kšefta Zlatého Orla. Štretliše o 20 roky. A kde ideme, chlapi? Do Zlatého Orla. Tam dobre pivo čapujú. Dobre, tam ideme. Štretliše o 30 roky. A kde ideme, chlapi? Do Zlatého Orla. Tam dobre varia. Dobre, tam ideme. Štretliše o 40 roky. A kde ideme, chlapi? Do Zlatého Orla. Tam schody nie sú. Tam je dobre. A štretliše o 50 roky. A kde ideme, chlapi? Do Zlatého Orla. Tam sme ešte neboli. Život je nádherný a ja furt utorím, keďže dokážeme tak štretnúť a dokážeme ešte zašmiať, opláci še žiť. Ja furt poviem. Je to šalený, rýchly švet, ale v tej rodzine, keď len dvojo sebe rozumejú, je to krásne. A ja to dávam na príklade, jak sebe zať rozumel so svokrom. Zať stal na balkóne, kúril a švekery šol napitý jak verba s karčmi. Ja tak nošil, pravda, kúknul hore. Znáte, co rozprávali? Svokor še pýta. Je zmija doma? A zaď odpoveda obidva. Výrazní novinári vytýkajú, že ja vše nevenujem satíre. Ja furt utorím. Pekár nech peče, krajčír nech šije. Ja som ľudový rozprávač, humorista, venujem vše tomu, ale dám vám jeden príklad. Jedna dáma prišla k doktorovi na prehliadku, doktor ju vyšetril, postavil však okno a dúma a dúma. Ona zliknutá, čo pán doktor? Niečo zlé, ale aniel drahý. Vy ste zdravá ako buk, ale jedno mi nejde do rozuma. Ste 3 roky vydatá a ešte panna. Viete, pán doktor, manžel je minister. A sľubuje, a sľubuje. No tak, ešte jeden z pripravovaného repertoáru, kým my budeme pokračovať z ďalšej sláve. Piťo nenávidí mačky. A on že neznal mačky zbaviť. Zobral do motora mačku, odnesol do Prešova, vyšmaril. Vráci še domov, mačka doma. Zobral ju druhý raz, išol do Miškolca, vyšmaril mačku, vráci še, mačka doma. No, zobral ju tretí raz, 5 hodín chodil po leše, vyšmaril mačku, o 2 hodiny telefonuje domu. Mačka doma? Áno. Pú, daj mi ju, bo ja som zablúdil. Jeden telefonoval do Prahy na políciu. Halo. Tata tam policia. Áno, tu dochol kokoň. Chápete? A tmrdí. Chápete?
No ale kde presne? Na vavá, na vavá, na vavá, na Václaváku? Nie, na vavá, ale prosím vás, bac. Na druhý deň volám. To som opäť ja. Tu ten kokoň smrdí a dochnutý je a smrdí a nejdete po ňom, ha? Ale kde presne? Na vavá, na vavá, na vavá, na Václaváku? Nie, na vavá, na vavá, ale prosím vás, bac. Na tretí deň, koľko ráty budem volať, že tu dochokoň a tmrdí, chápete? No ale kde presne? Na vavá, na vavá, na vavá, na Václaváku. Áno, už sme ho tam prenesli. Taký Zetko prišiel k doktorovi a hovorí: pán doktor, kúknite na to tie ruky. Vidíte? Železo zlámu. Železo. Ale dolu som slabší. S tým, že nedá na co robiť. Ale nie do lekárska veda je ďaleko. Máme modré pirulky, predpíšeme vám a o mesiac prijete na kontrolu. Zetko prišiel o mesiac na kontrolu. Donesol vína, piva, palenky, ovíme doktora. Pán doktor, ste úžasný. To denne sex, denne sex. Manželka je spokojná. Ó, ja od vtedy doma nebol. No a... Aby som še nemusel vrácať... Vy ste perfektní, tak ešte jedna rozprávka pred spaním. Na dobrú noc, keď chcete, ale dávajte veľký pozor. Janičko s Marienku blúdili po leše, blúdili a bola veľká tma. A naraz v diaľke uvideli svetielko. Išli za svetielkom, až prišli k domčeku. Kúkajú cez okno a tam še Zetko miloval s babkou. Poznáte to? Nie, skúste, je to fajn.